já už musím jít. OK. Ach nie, stratila som topánku, ale musím sa vrátiť skôr, ako sa moje topánky premenia na púpavu. Aha, ztratila topánku. Musím ju najít, lebo sa s ňou chcem oženiť. Následující den. Som taká smutná. Som dobrá víla. Pardon. Potom krásný princ přišel do domu a byl taký krásný. Jsi krásný. Viem, to je také škaredé. Viem. Priniesol som ti topánku. Chcete si ju skúsiť? Je mi dobrá. Nie je ti dobrá. Ale áno, je mi dobrá. Nie, nie je ti dobrá. OK. Chceš skúsiť topánku? OK. Je ti dobrá. Som taká šťastná. Som taký krásny. Ja také. OK. Žiadnym. Som taký krásny. Som taká šťastná. Som dobrá víla. To sa vie. A že šťastné a mali veľa detí. OK.